Takže čus a vítaj u môjho ďalšieho videa. Mám nový skin, mám iba takéto krdielka, to je všetko u môjho nového skinu. A bude to tentokrát zase Blox Fruit. Môj roll minulé má dostatočne nasra. No, dosiším už mám 60 level. Ako som hovoril, ja to proste za kamerou gamblím. Alebo už som 60 level dal už predtým, ja už aj neviem, či som dal 60 level na minulom videu vôbec, alebo som to odtedy ani nezapol, lebo ja sa snažím to väčšinou nezapínať. No som sa akože nefunguje kvečko. No ale dneska sa vydáme zabiť a spraviť nový quest. Kvôli tomu, lebo chcem už mať 100 level, popravde. Ale to nič nemieni na tom, že si nemôžem robiť po svojom, lebo môj kamo stále nechoď na 100 level, sir na 100 level, choď robiť radšej toto a kúp si zatiaľ toto. Nechajte ma robiť, prosím vás, po svojom. Prosím. A dneska ešte natočím rival videjko, ale ešte doteraz rozmýšľam, čo to bude. Že čo natočím, akú tému, lebo neviem. Ale možno vyjde, možno. Ešte nemôžem si byť tým istý. Ale dneska by som chcel dať, neviem, či do ďalšieho questu, alebo už teraz to nechať tak, ako to je. No, či, nie, čo? Nie, nechať tak, ako to je. V podstate, doslova sa ja na to môžem vám, víte čo, vysrať. Ja neviem. Zas to je na povrchu. Zas sa mi to buglo, alebo nebuglo a tentokrát som celou loďou vyliezol na písok. Bombastické, ale že až tak, že sa na to môžem vysrať. Bože môj. Joj. Ty mi tu daj pokoj. Ty tu nespamuj, prosím ťa, na mňa tieto tvoje debiliny. Aj však ty ma zabiješ, ty idiote. Imbecil! No ja ho idem zabiť a to sa... Ja som väčšinou taký... Ježiš, oni ho zabili, to je jaký noob. To je jaké easy ich zabiť, pre Boha. Ach, Bože. Nubak. Keby si mohol mi prestať ich vyžierať, a to nemôžem, že dávaš damage 5. Ježiši, nechaj mi ho. Imbecil. Ďakujem, že mi ich nechávaš konečne. Ty exot! Nie, on mi ich nenechá. Tak ani ja nechám ti tvojich. Ha, demente. Tam máš. Exot. Ty exot, mi ich nechaj. On ten exot mi nenechá. Môj exot malý.
Detko. Tak ja mu idem vyžerať, na, ja ti vyžerem, aha. Upsi, prepad, už bude môj. Prepad, zabijem si ho ja, ak nevadí. Joj, prepáč. Ja budem taký nervný. Jaj, prepáč mi to. Môžem si ho zabiť? Ďakujem. Môžem zabiť tohto? Ďakujem. Môžem zabiť tohto? Ďakujem. Ďakujem, že si ich môžem zabiť, akože. Prepáč mi to. Že som ti ho nenechal. Takže ako aj ty, nie, nenecháš. Ty exot. Dobre. Exotovi idem vyžrať. Už nevyžiera. Tam máš ty exot malý. Exotsky. Čo? Už nejdeš? Tak poď. Máš čo ešte dosť ich? Tak čo si myslíš? No poď, ja ťa budem nasledovať. Koho ideš zabiť? Toto? Ja ti pomôžem. Ja sa budem tak otrhovať kidu. Nehovorím, že ja nie som kid, ale ako... Je to proste nie že zábava, ale kámo, on keď niečo nerobí a potom ja mu to začnem robiť, že kúka, jak sa tvári. Iba, že ja mám... Dobre, teraz toto je úplne on. Toto on, pristávam, že to on povedal. Kámo, čo to je za dementa? Môžeš mi prosím te nechať už tých No, tak to sa presne on cíti, podľa mňa. A už prechádza Big Boss. Prechádza Final Boss. No, koho ideš? A tohto? Dobre, ja ti pomôžem. To bude proste... Pomôžem ti. Ďakujem. Že si pomohol ty mne. Tam zabíja. Ja ti iba ľahko pomôžem, dobre? Ďakujem. Jaj, bože, to by som nechcel. Nevyzabíja ani jednou chuďaka. No čo? Tak on sa teraz budeme si toto. No, tak díkes. Joj, tak zvorím toto. Joj, ty si jednou zabil. Potlesk pre... Dajte like pre tohto typka, že stihol jedného zabiť. Dajte like pre tohto capka. Podporite ho určite tým, že ja ho toto týram chuďaka. Joj, prepáč. To je proste... zábava. Juj, počkaj, pomôžem ti. No tak ľahko ti pomôžem. Asi z tohto sám zabijem. Juj, počkaj, pomôžem ti. Dík za točko. Poslouchej, Evička. To má za točko. Ja len koukám. Poslouchej, Evičko.
Co to má za tričko? Ja len koukám. Poslouchej, Evičko. Co to má za tričko? Ja len koukám. Poslouchej, Evičko. Co to má za tričko? Ja len koukám. No co? No, nahituješ mi ho? Áno. Také žlaté od teba. Ja tu chudiaka proste týram. Juj, počkaj, po tebe idú dvaja. Počkaj, pomôžem ti. Ale idú po tebe dvaja, tak musím ti pomôcť rýchlo. Bo ťa zabijú. Zabijú ťa, tak ti rýchlo pomôžem. Taká... Po mojom je to taká, že rýchla pomoc. Kámo, tu môžu zabiť, že troch a on nezabil ani jedného a všetkých troch som zabil ja. Kámo... Hej. No poď. No, čo je? Však poď. Teraz má nejakého silného, že staršieho brata, neba. Prosím ťa, poď mi pomôcť. Počkaj, ja teba toto pomôžem, ľahko. Ľahko ti pomôžem, počkajte. Kámo, on ho zabil, to jest. Kámo, potles pre ňoho. Like ste mu už ho dali. Kámo, on sa rozjel. On sa normálne presahám, že on fakticky prešiel rád za ňoho nejaký brat. Väčší brat, on prešiel rád za ňoho. Nejaký väčší brat mu už hral za ňoho. Prisahám 100%. Nie, ja nechcem mať takýto level, nie. Joj, tak to si ho dobre dávaš. Wow. Opa, kámo. Normálne, ty máš taký dobrý skill s týmto fruitom. Ty kokos. Dobre, ty. Kámo, ja to proste milujem. Týrať ho. Tento cápek bude populárny vo videu. A ešte peniaze mi ukradne, nejaký trzaň. On úplne taký, že ty vole, nech už dá mi pokoj, ten dement. To je čistý on. Ja mu to ešte vyžíram a neviem čo, ja mu ešte poviem, že mi kradne. No čo, no poď. Ja idem do tohto, neboj sa. Díkes. On proste, keď do niekoho ide, tak on sa nevzdá ho. On sa ho nevzdá. Kámo, ja nemôžem to robiť, kámo. Ja idem po tohto, neboj sa. Ja si ho zabijem. Ja do toho už nejdem. No, dobré ti je? No pôjdeme spoločne, ne? To je dobré. Zajdeme do tohto spolu. Ukáž, dáme ho spolu dole? Áno, dáme ho spolu dole. Dobrá,
práca. Niekde si mi ho nahitoval. No čo, po kom ideš? Po tomto? No dobre. Ja ti pomôžem. Tak poď, spoločná práca. Ja mu toho, jeho zabijem. Ale zabijem mu aj tohto. Počkaj. Tak, dobre. Díkes. Bo ja idem do tohto. Nebo ja si ho iba zabijem. A už idem pomôcť. On ho zabil! Kámo, on ho zabil! To je toto pre mňa, neviem, kámo. Koľkokrát už zabil? Niekoho zabil ako pri mne. Koľkokrát už? Nie, sám neviem. No čo? Ako ti je? Dobrý skin. Ty kokos, jaký dobrý skin máš? No poď, ja si počkám na teba. Počkaj, ja si tohto tu nasvom trošku tá zabijem. Nech už mám to, čo chcem. A to je 50 mastery. Ako nejaký zábere, ako nejaký prst, tak akože sorry. Kam ide Capek? Ja si kúknem, aký má... On mi ukradne loď, on mi kradne loď. On mi ukradol loď. Tak, panenko, na to môže zapomenul teď. Kam dáš? Jaj, bože môj, ja vtipnem, jaká ona, ja som toho. To bola karma. Ja ho totálne týram, on vzduchol tiež, kámo, to je taký chuďák. Ja ho týram jak hovado. Ja ho chuďáka týram. Ja ho až tak potýram. On si kradne aj tú malú lodičku odo mňa. On proste si ukradol aj tú malú lodičku. Ty vole, bastard malý. On si asi ide zarolovať. A ja by som si mohol. Dobre, mám nový skill a ukáž, aké to je. Hej, nie, to nechcem. Chcem C-čko. A tak to potom zabijem. Zajímavé. Robím quest a idem zarolovať tiež. Hop. Hop. A hop. Tak nič. Už tam došiel? Ak nie, tak má smolu. Lebo ja si idem zobrať. Loďku. Sorry, ak si tam ešte nedoplával, tak omlouvam sa ti. Ospravedlňujem sa. Kamo, normálne, že chudia. Ja teraz, ako si budem rovnú, tak dostanem takú karmu. A ono mi, že niečo bude dobre padnú a padne mi totálne na pič. Kamo, ono mi je normálne ho ľúto. Normálne ľúto mi ho až. Ach, bože môj. No tak, mám dobre, 55, 1, však svore ganku nepotrebujem nejako extra levelovať. Keď tak si to potom aspoň trošku polevelujem. A blok svore na 100. Mohol som mať 130. Alebo teda 1,30. Poď Maciť, pekné kvety, ale ne. Dobre, ideme.
ideme rolovať. Už som mi zamotal jazyk. Dobre. Keď mi padne light, ja budem najšťastnejší človek. Aj light mi nepadne ani zahu. Dobre, kamo. Dúfam, šťastie. Ice. Ne, ja som tu hovoril, že karma takáto bude. Ja som to vedel, že karma bude takáto. Nie. Čo to je? Fuj, nechutné niečo. Nenávidím tento fruit. To blbosť. No nič. Pre toto video to bolo všetko. A dúfam, že sa vám páčilo. Ale asi sa vám úplne nepáčilo. Ale tento sa pekne rolovať. No uvidíme. Padne ti niečo? Ja, ty dement. Demente. Ne, ty dement. Vypadni. Daj mi pokoj. Dobre. To môžem fakt nevytrafiť. Poslúchaj, Evička. Co to má za tricko? Ja si jenom počkám, co vyrolujú. No. Co ste to vyroloval, pane? Pane? Co ste to vyroloval? To bolelo. Au. Pane, co ste to vyroloval? Pane? Au. Dement. Ty exod malý. Musím podieť, čo idem zabiť. Exod. Tak dobre, pre toto video to bolo teda všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, dajte tu like, odber. Sa blížime k livestreamu. A tak teda. Čus!